Mám ťa rada iba keď si, ja neviem, chudá, hej, že vyzeráš dobre, keď si chudá, pristane ti to, keď si chudá. To sú presne tie veci, ktoré si dieťa tak podvedomo spracováva a dáva mu ten rodič ako je podnet na to, že mu dáva takú tú kritiku, nepriamu. Mhm. A to dieťa si vytvára obraz o sebe, že aha, takže vlastne ten rodič ma má rád, keď som chudá, ten rodič ma pochváli, keď som chudá, ten rodič ma chváli, keď chodím na tréning. Najohrozenejšie sú práve tie skupiny na sociálnych sieťach, keď pozerajú práve tie ideály dokonalosti, ilúziu dokonalosti, že Takže vlastně všechny takové ty, řekli bychom, víc oplácanější nebo třeba opravdu, já nevím, postavy L, mhm, XL mhm, mhm. se už za to nestydí a vlastně promujou to, že máme ty faldíky, máme tu Áno. celulitidu, tak vlastně to je jedna strana. A pak jsou vlastně to se v posledních možná rok, půl roku, rok, je ta druhá strana a to jsou právě ty holky, které ukazují to, jak jsou hubené, Mhm. že jí během dne opravdu málo a vlastně promujou to jako svůj plus, že oni vlastně jsou rádi, že tak Áno. vypadají. Dobrý den, jsem doktorka Michala Michová, psycholožka a majitelka online psychologické poradny Moira. Vítám vás u sledování pořadu Duše na dlani, ve kterém vám postupně představuji inspirativní psychologii z naší poradny a věnujeme se nejpalčivějším psychologickým tématům dnešní doby. I dnes vás čeká zajímavý rozhovor, praktické rady a cenné tipy, díky kterým můžete nejen lépe porozumět sobě, ale i druhým lidem. Dnes opět vítám ve studiu skvělou psycholožku paní magistru Ingrid Mornárovou. Dobrý den. Dobrý deň. Dnes jsme si připravili téma, které si myslím, že je docela aktuální. Aspoň to tak vyplývá z našich interních statistik z online psychologické poradny Moira, a to jsou poruchy příjmu potravy. Zeptám se hned na úvod. Když se řekne porucha příjmu potravy, týká se to spíš žen nebo mužů? Aj. Aj, aj. Týka sa to aj žien, aj mužov. Je taký mýtus vo všeobecnosti, že skôr teda je to ochorenie žien, ale je to psychická porucha, ktorá sa týka aj žien, aj mužov. Mhm. Co všechno si lze pod tím názvem Mhm. poruchy příjmu potravy představit? Tak vo všeobecnosti ide o chronické ochorenie, psychické ochorenie, ktoré je charakteristické tým, že je tam narušený vzťah k jedlu, vzťah k sebe samému a vzťah vlastne aj k svojej identite. Ide o to, že tí ľudia akoby jedlo majú ako psychologický nástroj, ako niečo, čo vlastne, nad čím majú kontrolu. To znamená, že častokrát tie poruchy príjmu potravy sa ako keby takým v tom svete človeka, keď má nejaký chaos emočný alebo všeobecne v živote, tak práve to jedlo má pod kontrolou a je to pre neho taká stabilita. Mhm. Chronické znamená co? Jakoby dlouhodobé? Není to jenom na chvilku? Nie je to na chvíľu, je to niečo, čo zasahuje vlastne do hlbších štruktúr v tej psychike človeka, takže to znamená, že ide o to častokrát aj v tej liečbe, že sa tam objavujú relapsy, že človek s tým už vlastne zápasí. Napríklad, ak, ja neviem, porucha príjmu potravy vznikne v 14 rokoch, tak je tam veľký predpoklad toho, že už s tým bude bojovať človek celý život. Ale neznamená, že to nie je nevyliečiteľné, len ide o to, že človek už tak vedome nazerá na to jedlo. Mhm. Eh, Co teda patří pod ty poruchy příjmu potravy? Máme tam anorexii, jestli byste mohla vysvětlit ty různé Áno. názvy a co přesně třeba znamenají? Pri mentálnej anorexii ide o to, že človek sa bojí zjesť akékoľvek množstvo potravy, že znižuje ten kalorický deficit. Často je tam narušený ten obraz o sebe, že vidí um, svoje telo ako väčšie, ako viac kriticky ho vidí, ako vlastne v skutočnosti je. A často je tam veľmi narušený ten sebaobraz aj v zmysle hmotnosti, že oni vlastne nejedia, aby nepripravili, lebo majú najväčší strach z priberania. Pri ortorexii ide zo začiatku to môže vyzerať ako taký zdravý životný štýl, ale pri ortorexii ide o to, že je to porucha toho, že človek sa až veľmi fokusuje a zameriava na zdravé jedlo. Že naozaj tie myšlienky sú veľmi zamerané na to, aby človek nezjedol niečo nezdravé, aby potom netrpel výčitkami a takou vinou. No a pri záchvatovitom alebo emočnom jedení ide o to, že človek zje návalovo veľa množstva jedla, ale už nevyvíja žiadnu iniciatívu alebo nevyvíja žiadnu aktivitu na to, aby vlastne to jedlo nejak či už vyvrátil alebo spálil nejakým cvičením, ale skôr sú tam potom prítomné vina, hanba, obviňovanie a také negatívne myšlienky a presvedčenia o sebe.
Takže kdybychom šli jakoby touhle cestou Mhm. přemýšlení, vlastně ten člověk, který má poruchu příjmu potravy, nemusí být extrémně hubený, ale naopak může být třeba i obézní? Presne tak. Možno jedno z tých presvedčení, ktoré ľudia majú, že človek, ktorý má poruchy príjmu potravy, musí byť chudý a len vtedy má tie poruchy, ale vôbec to tak nie je. Môže byť človek, ktorý je pri sebe, ktorý je ako tučnejší, to nazvime, ale vôbec nemusí to ísť o to, že je len chudý ten človek, pretože poruchami príjmu potravy môže naozaj trpieť hoci kto s hociakou hmotnosťou, hociakom veku. Mhm. Jaké další mýty třeba panují ve společnosti, co se týče vlastně poruch příjmu potravy, kdybychom šli jakoby dál? Co si lidi často myslí a třeba pravda není? Spomenuli sme teda tie ženy a mužov, že Mhm. teda aj muži majú poruchy príjmu potravy alebo trpia týmito poruchami príjmu potravy. Takisto, že stačí pevná vôľa, že veď ten človek môže len viac jesť, ale nie je to o pevnej vôli, ale je to naozaj o tom, že tie poruchy príjmu potravy sú často taký komplexný problém, ktorý zasahuje nielen telo a fyzické ako prejavy, ale aj vlastne psychické. To znamená, že ide vlastne o také ochorenie, ktoré zasahuje do hĺbších štruktúr. Kde se teda tahle psychická nemoc bere? Co je jejím spouštěčem? Jaké faktory třeba přispívají k tomu, že u téhle ženy se může objevit, ale u téhle ne? Do Existují nějaké obecné informace? Do istej miery je to genetika, že Mhm. určite je tam genetická predispozícia. Takisto je tam ten sociálny faktor, lebo ono je to vlastne multifaktoriálne ochorenie. To znamená, že dosahuje do toho biologický faktor, tá genetika, sociálny, to znamená rodinné prostredie, zázemie, spoločenský neviem, tlak na výkon, na dokonalosť a takisto vlastne aj tá psychologická stránka, a to je tá osobnosť človeka, nejaký temperament, perfekcionizmus, úzkostlivá osobnosť napríklad človeka alebo úzkostnosť. Mhm. Když se zaměříme tedy na tu sociální Mhm. oblast, tak které skupiny jsou rizikovější? Co tam hraje tu roli? Najmä sociálne siete. Mhm. A v dnešnej dobe ako naozaj ten tlak na výkon a na spoločenský výkon je veľmi silný. Takže ohrozené sú hlavne deti vo veku od tých už 6, vlastne už prvé príznaky môžu byť v 6 rokoch. Okolo 10 rokov je to také najnebezpečnejšie, keď si vlastne tínedžer tvorí vlastne identitu, kto som, kým chcem byť. A najohrozenejšie sú práve tie skupiny na sociálnych sieťach, keď pozerajú práve tie ideály dokonalosti, ilúziu dokonalosti, že čo všetko vlastne na tých sociálnych sieťach vidia, čo je skvelé, dokonale, ako chcú vyzerať, porovnávajú sa s tými ľuďmi na sociálnych sieťach a vlastne možno si niekedy vôbec neuvedomujú, že oni majú iný typ postavy, inú genetickú predispozíciu a že tak, ako vidia, tak, ako chcú vyzerať, nie je reálne ani možné častokrát. Dnes bych vám, naši milí diváci, chtěla říct, že u nás v online psychologické poradně máte možnost objednat své dítě k jednomu z více než 40 dětských psychologů. Oni jsou připraveni řešit jakýkoliv problém, které vaše dítě má. Ať už jsou to právě poruchy příjmu potravy, úzkosti, lehčí formy depresivního ladění. Pokud vy sami nevíte třeba, jak o různých tématech se svými dětmi hovořit, vytvořili jsme ve spolupráci právě s dětskými psychology z Mojry tento skvělý časopis Mojráček, ve kterém se dočtete, jak reagovat na nejrůznější situace, jak s dítětem mluvit, jak mu pomoci zpracovávat psychologické problémy. Řekla jste vlastně, že se to týká už třeba 6letých dětí, Mhm. tak ono přeci jenom sociální sítě to je jedna věc, ale to 6leté dítě je přeci ještě pořád nějak vyrůstá primárně v té rodině, tak tam musí být taky něco v nepořádku, ne? Áno. Áno, väčšinou je to práve to rodinné prostredie, ktoré ovplyvňuje ešte Mhm. dieťa v tomto veku, pretože práve ten tlak na výkon mám ťa rada iba keď si, ja neviem, chudá, hej, že vyzeráš dobre, keď si chudá, pristane ti to, keď si chudá. To sú presne tie veci, ktoré si dieťa tak podvedomo spracováva a dáva mu ten rodič ako podnet na to, že mu dáva takú tú kritiku, nepriamu. Mhm. A to dieťa si vytvára obraz o sebe, že aha, takže vlastne ten rodič ma má rád, keď som chudá, ten rodič ma pochváli, keď som chudá, ten rodič ma chváli, keď chodím na tréning napríklad, že naozaj ako ten rodič musí uvažovať aj nad tým, ako dieťaťu povedať vlastne, že ja neviem, príklad pribralo, hej, že je v období puberty, priberá hormonálne zmeny, sa objavujú a teraz vlastne ako tomu dieťaťu citlivo povedať, že pribralo, alebo že by mohlo so sebou niečo robiť, ako v tom takom v úvodzovkách to poviem, že by vlastne to bolo pre zdravie, nie preto, ako vyzerá. Mhm.
Jak to tedy citlivě říct? Ideálne je používať ja výroky a ísť cez tú emóciu. Napríklad, povedať dieťaťu: A záleží mi na tebe, chcem, aby si sa cítila dobre, chcem, aby si bola fit, aby si chodila cvičiť, pretože je to pre teba zdravé, že naozaj ísť cez to zdravie a nie cez ten výzor, aby ten výzor sa nestal akoby vizitkou vlastne, Mhm. alebo hodnotou pre to dieťa. Aj Jak teda dospelosť. já jako rodič nebo třeba spolužák poznám, že tohle už není zdravé, nebo že třeba tahle hubená Mhm. spolužačka není hubená, protože to je ta genetika, nebo ale že je to už vlastně problém. Príznaky, ktoré si môžeme všimnúť, sú hlavne zamerané na myšlienky a na správanie a konanie, pretože takýto človek, ktorý už má poruchy príjmu potravy, tak začína myšlienkou o tom jedle. Že už to zasahuje vlastne do toho spoločenského kontextu. Skrája si napríklad jedlo na malé kúsočky, nechce jesť spoločnosti. Všímame si, že naozaj má takú stratu vzťahov, v zmysle toho, že nechce chodiť na nejaké akcie, lebo sa necíti na to, necíti sa na to, aby bol v spoločnosti, pretože sa stále kontroluje, všíma si svoje telo, či niekde nemá nejaký faldík, alebo či sa tričko nezasekne tam, kde nemá, že naozaj akoby také stále hovorenie aj o jedle. Začne cvičiť a vlastne všetko sa točí len okolo jedla, okolo cvičenia, že veľmi sa fokusuje na to, na tú stravu, na to jedlo. Takže to poznáme teda z rozhovoru s tím Mhm. člověkem, že třeba neumí mluvit o ničem jiném než o jídle. Áno, aj Jo. aj to, ale môžeme si všímať aj fyzické prejavy. Ak je to naozaj pri mentálnej anorexii, tá je taká najčastejšia, čo vidíme, tak môže ísť o stratu vlasov, alebo človek vlastne akoby stráda tú energiu, tú vitalitu, že je taký, môže odpadávať napríklad škola, hej, alebo ja neviem, v prostredí, kde je medzi ľuďmi napríklad zostane. Mala som klientku, ktorá odpadávala v obchodných centrách, že ako náhle bolo viac ľudí, horší vzduch, tak vlastne odpadla presne preto, že jedla napríklad jeden jogurt za deň. Že naozaj tam bola taká podvýživa. Mhm. Jak teda poznám, kdy už opravdu je potřeba pomoct tomu člověku? Nebo jak mu to citlivě říct, že všímáme si, že tady něco nehraje Mhm. a měl by se sebou něco dělat, no tak mu to Mhm. asi neřekneme. Áno, ideálne je zvoliť taký citlivý Mhm. jazyk, ktorý vlastne tomu človeku dá najavo, že nám na ňom záleží, že naozaj povedať: "Mám o teba obavu, všimol som si, že si veľmi schudla, alebo všimol som si, že nemáš energiu, rada by som ti pomohla, je niečo, čo ťa trápi, môžeš mi o tom povedať viac." Že akoby nabádať ho k tomu rozhovoru, pretože ten človek má často pocit viny, pocit hanby, že on si nezaslúži pomoc. A tí ľudia vlastne, ktorí majú poruchy príjmu potravy, častokrát majú negatívne presvedčenia o sebe. Ja nie som dosť dobrý, ja si nezaslúžim lásku, nezaslúžim si kamarátov, ak budem takto vyzerať. Nie? Že oni sami si vlastne dávajú akoby také kritické odkazy pre seba a tým pádom majú možno aj ten pocit, že si nezaslúžia, aby sa človek o nich zaujímal, alebo že aby záležalo na ňom ako na človeku, ako na osobnosti. Ale když si teď jakoby nad tím zamyslím Mhm. a vidím to, jak jsme se bavili o těch sociálních Mhm. sítích, vlastně dneska máme takové dva trendy. Jo? Na jednu stranu se opravdu promuje body positivity, takže vlastně všechny takové ty, řekli bychom, víc oplácanější nebo třeba opravdu, já nevím, postavy L, Mhm. XL, Mhm. Mhm. se už za to nestydí a vlastně promujou to, že máme ty faldíky, máme tu Áno. celulitidu, tak vlastně to je jedna strana. A pak jsou vlastně to se v posledních možná rok, půl roku, rok, je ta druhá strana a to jsou právě ty holky, které ukazují to, jak jsou hubené, Mhm. že jí během dne opravdu málo a vlastně promujou to jako svůj plus, že oni vlastně jsou rádi, že tak Áno. vypadají. Takže vlastně, kdybychom šli tímhle způsobem myšlení, tak vlastně oni se za to nestydí, jak vypadají. Áno. Jim se to líbí. Áno, áno, ono práve pri tých poruchách príjmu potravy je dôležité zamerať sa aj na to sebavedomie a tú sebalásku, pretože práve pri týchto chudunkých dievčatách, ktoré sú na to hrdé, je otázne, aké majú sebavedomie. Či sú naozaj ako tak sebavedomé a prezentujú to a sú zdravé. A tie dievčatá, ktoré sú, ja neviem, L, XL a plus size, tak vlastne možno práve tiež sú hrdé na to, ako vyzerajú, majú to zdravé sebavedomie a nepotrebujú s tým niečo robiť. Ale keď už ideme do tých porúch, tak už to nie je o tom, že neviem, dietujem, lebo sa chcem cítiť lepšie, dám 2 kilá dole, lebo sa chcem cítiť lepšie, ale tam už je to, že to jedlo je strašiak. To jedlo už predstavuje vlastne hrozbu pre človeka, že už to nie je zdrojom energie a zdrojom toho, že
pomôžem si, nech mám energiu, dneska mám ťažký deň, tak sa poriadne najem a idem cvičiť, tak sa poriadne najem aj po cvičení, aj pred ním, lebo sa chcem cítiť dobre a zdravo, ale už je to o tom, že preboha nemôžem jesť, lebo to jedlo je vlastne pre mňa niečo nebezpečné a zaručene z toho priberiem. Mhm. To my ale jako laici nemůžeme jakoby odhadnout, Mhm, jestli to je vlastně jenom póza na těch sociálních sítích, nebo áno, vlastně co je zatím. Jestli je to opravdu zdravé sebevědomí, anebo tohle. áno. A kdo teda reaguje nejčastěji? Nebo všímají si třeba těch problémů sami klienti, že opravdu přijdou s tím, ano, mám tady problém a chci to řešit, nebo je to rodina, nebo jsou to učitelé ve škole, nebo ti kamarádi. Kdo je ten, kdo řekne, hele, něco se děje a pojďme s tím něco dělat? Najčastejšie je to rodina. Najčastejšie, aspoň teda moja skúsenosť je taká, že najčastejšie prídu maminky, že dieťa je, ja neviem, 10-11 ročné. Ja teda som mala dievčatá, ktoré boli ženy, ktoré dievčatá ako aj dospelé, aj v tom veku adolescentnom. A maminky práve prišli riešiť to, že je nejaký problém, že dieťa málo je, alebo že nechce jesť toľko, koľko má, ja neviem, na tanier naložené ráno, na obed, večer, že zmenšuje tie porcie. Takže skôr na to upozorňujú rodičia, na to, že je nejaký problém. Myslím si, že učiteľia si tiež málo kedy všimnú, že nesledujú cez prestávky alebo cez obedy, koľko to dieťa zje. Možno až keď ten rodič upozorní, že takýto problém je. A kamaráti to možno berú ako niečo, že wow, ideme sa porovnávať, je to super, že ste sa teraz dala na dietu, ale nevedia vyhodnotiť vlastne, či už je to kritické, alebo či Mm. už treba nejakú odbornú pomoc, alebo ešte je to v poriadku. Ale skôr teda ten rodič asi vidí, ako to dieťa, ja neviem, chudne, nemá energiu, alebo keď ide zvracať, tak to sú všetko veci, ktoré vlastne sa dejú za dverami. Ono vlastně často je, že i když na to někdo upozorní, tak ten člověk se vlastně léčit nechce. To je Áno. opravdu na tom to nejtěžší, na těch Mhm, poruchách příjmu potravy, že vlastně oni ti klienti, ty pacientky, oni nespolupracují. mhm. Jak s nima teda pracujete? Väčšinou im ukazujeme kritiku, ktorí ako v ich hlave sú, či už sú to trestajúci, obviňujúci, ale presne tí klienti sú v podstate spokojní, lebo Mhm. pre nich je to nejaký systém, v ktorom fungujú, je to kontrola, ktorú oni majú nad svojím životom a keď sa im to snažíme zobrať, tak vlastne musíme ísť na to tiež veľmi citlivo a musíme predtým nájsť teda nejaké zdroje. Ak by stratili práve ten svoj systém kontroly a toho, že im zoberieme vlastne tú istotu, ktorú majú, tak by zistili, že vlastne nevedia, kto sú, kým sú, aká je ich identita. Preto musíme hľadať iné zdroje, pretože práve tie poruchy príjmu potravy sú iba taký kompenzačný činiteľ tých zdrojov. Čiže my musíme hľadať, v čom fungujú, v čom sa majú dobre, v čom sú spokojné, aby sme vlastne vedeli následne tie poruchy príjmu potravy zistiť, že kde je vlastne problém, kde je spúšťač. Čiže tiež sa zameriavame jednak na bezpečný vzťah v tom terapeutickom procese, ale aj na nájdenie zdrojov, na nájdenie spúšťačov, v čom im vlastne tá porucha príjmu potravy pomáha. V čem nejčastěji pomáhá teda? Co jsou nejčastější ty spouštěče? Emócie, záťaž, trauma, stres, všetky také tie náročné životné situácie, ktoré vlastne sú aj pre deti, že nevedia zvládať stres častokrát. A môže to byť aj rodinné prostredie, ktoré je tak zaťažujúce, neviem, nejaké hádky v domácnosti alebo iné závislosti v domácnosti môžu byť pre tie deti veľmi náročné. A ten človek vlastne nevie, ako zvládať emócie. Nevie, ako regulovať svoje emócie a preto ako regulačný činiteľ používa práve to jedlo. Mhm. Jak dlouho ta léčba trvá? A Je to běh na dlouhou trať? Mm, je je to beh na dlhú trať, je to v podstate, myslím si, že dlhoročné ochorenie, pretože ten človek síce vedome zmení návyky a zmení tie staré vzorce, ale s tým jedlom sa stretáva non-stop. Musí jesť na to, aby ten človek vedel fungovať. To znamená, že musí si vytvoriť taký stravovací režim a taký plán, ktorý je udržateľný. A vždy nejakým spôsobom tak tam bude takéto malé semienko v mysli, že ale čo ak sa vrátim k tým poruchám príjmu potravy, čo ak z toho priberiem, že už bude asi celý život, si dovolím povedať, tak trošku kriticky nazerať na svoje telo, na svoje zdravie, lebo tí ľudia sa väčšinou na svoje telo pozerajú kriticky a vždy si vyberú nejakú tú časť, ktorú najmenej majú radi a na to sa fokusujú. Takže je to o tom nielen nájsť spôsob teda stravovania a spôsob, ako nazerať na jedlo, ale aj na seba, že tam je naozaj veľká práca s tou sebaláskou, sebahodnotou a sebaprijatím hlavne. Mhm. Takže vlastně i když se třeba ten člověk dostane z nejhoršího, že zapracuje na tom těle,
že vlastně už třeba přibere, když se budeme bavit o té anorexii, takže Mhm, přibere, už nějak mhm, vypadá, nevypadávají mu vlasy, v případě žen se třeba vrátí cyklus, protože ten je často taky jakoby jednou ze znaků, že vlastně žena buď nepřijde vůbec, mhm, když to jsou malé holky, anebo vlastně potom přestanou mhm. menstruovat. Takže změní se vzhled, změní se chování, že třeba začínají jíst, ale nemění se ty myšlenky pořád zůstávají. Myšlienky tam stále zostávajú, pretože oni si to o sebe naozaj myslia, že nie sú hodné, že ich, ja neviem, telo je taký projekt, ktorý treba opravovať neustále, že majú pocit, že niečo na sebe stále nie je dosť, že niečo musia vylepšiť, musia opraviť a tá hodnota sa v podstate celý život točí okolo výzoru, okolo toho, ako vyzerajú, ako sa správajú, ako vlastne pôsobia na ostatných, či sú dostatočne pekné, že ako tam je naozaj tá hodnota viazaná na výzor a na ten. Mhm. Klienti vlastně s poruchami příjmu potravy často končí i na psychiatrických odděleních. Jak daleko zajdou, že se dostanou až tak daleko? Tam sa väčšinou dostávajú práve tie klientky, alebo klienti, ktorí majú mentálnu anorexiu, preto tam je to život ohrozujúce. Pri mentálnej bulimi tam stále ten človek je, hej, alebo pri záchvatovitom jedení je to stále o tom, že ten človek je len nemá kontrolu nad tým jedlom, ale pri mentálnej anorexii človek nemá kontrolu nad jedlom, ale ešte aj vlastne do toho je strašne málo, alebo niekedy fakt je to jedno jablko za deň, Mhm. takže tam je už podvýživa a práve v takých prípadoch sa dostávajú na psychiatriu, prípadne keď sa tam pridruží nejaké sebapoškodzovanie v zmysle rezania sa, vytrhávania si vlasov alebo niečo podobné, tak vtedy už je to naozaj akutný stav a treba na to hospitalizáciu. Mhm. Ta hospitalizace je třeba proto, aby se kontrolovalo to, co ta dívka třeba jí, anebo je tam potřeba u těch poruch příjmu potravy být i medikovaný? Tam je taká kombinácia psychiatra, psychoterapeuta a nutričného terapeuta. Psychoterapeut je dôležitý v tomto procese v tom, že akoby nazerá na to človeka v zmysle teda psychiky, liečenia, emócie, regulácie, aby naučil toho človeka zvládať nejaké ťažké životné situácie, prípadne ťažké emočné situácie, ktoré pre toho človeka sú a riešil to jedlom. A takisto vlastne, ako sme spomínali, že hľadajú spoločne nejaké zdroje a vytvárajú bezpečný vzťah, lebo väčšinou práve ten vzťah s jedlom je veľmi dôležitý pre človeka s poruchou príjmu potravy a musíme ho vlastne prehodiť na taký bezpečný vzťah s Mhm. človekom, pretože títo ľudia častokrát aj neveria ostatným, neveria komplimentom, neveria tomu, že ich niekto pochváli. Takže oni častokrát neveria ani ľuďom a ľuďom aj veľmi dôležité aj v rámci toho terapeutického vzťahu si akoby vytvoriť taký dôverný, aby ten človek sa nebal povedať niečo, čo je pre neho aj dôležité, traumatické, nebezpečné. A psychiatér, pokiaľ sa vyskytnú nejaké úzkosti, depresie, tak práve ten psychiatér je na to, aby mohol ten fyzický stav vlastne tak ako kontrolovať a je to dôležité, aby sa ten človek vedel posunúť zase v psychoterapii, lebo ak človek nie je medikamentózne nastavený, tak sa pomalšie sa posúva v psychoterapii. Mhm. Když se teda zaměříme na tu samotnou léčbu, co je nejtěžší pro toho psychologa, Mhm. který s tím klientem pracuje, a co je třeba nejtěžší pro toho klienta samotného, pro rodinu? Co je takové to, na čem se to třeba může i ztroskotat? Protože často ony ty dívky začnou Mhm. tu léčbu, ale Mhm. nedokončí. Oni to vlastně vzdají třeba v Áno. polovině nebo už nepřijdou, neukážou se. Majú pocit, že ako náhle im je za 2 týždne lepšie, tak už vlastne to je v pohode a netreba nič riešiť, ale prídu potom možno o 2 mesiace s tým, že zase sa mi niečo stalo a dokonca tie poruchy príjmu potravy majú tendenciu sa meniť. Že ak ide o mentálnu anorexiu, začnú trošičku viac jesť a už to prechádza do mentálnej bulímie, potom ide do záchvatovitého, že ako naozaj majú tendenciu sa meniť, pokiaľ sú neliečené a pokiaľ človek tak ako nazerá, tak Mhm. bez medikamentóznej liečby a bez psychoterapie na to, že si myslí, že si sám pomôže, tak v tomto prípade to úplne nefunguje. A pre psychológa je najťažšie tie myšlienky a tie presvedčenia, ktoré sú tak hlboko zakorenené v človeku, tak nejak predstaviť, hej, vytvoriť nejaké nové vzorce správania, ale samozrejme ide tam o klienta, ktorý samozrejme musí na tom pracovať, že ten psychológ prináša možno nejaké postrehy, prináša vlastne takú tú spätnú väzbu klientovi, ale aj ten človek musí mať nejakú sebareflexiu na to, aby mohol pracovať sám so sebou. A tiež je dôležité a pre toho klienta je asi najnáročnejšie akoby vynoriť sa z tej špirály, pretože je veľmi ťažké pre nich opustiť ten systém.
emočného prejedania, emočného zajedania tých emócií, že ono je to veľmi náročné, pre toho klienta, aby pustili tú kontrolu nad jedlom. Mhm. Jak může teda ta rodina pomoct v tomhle procesu uzdravování se? Hlavne, keď je taká bezpečná, prijímajúca, bez kritických poznámok a aby to nebolo celý čas o tom jedle, že naozaj, keď už, ja neviem, idú spoločne obedovať a dieťa si sadá za stôl, aby to nebolo o tom, dneska musíš zjesť toľko. Dohodli sme sa, že zješ aj zeleninu, aj ovocie, aj to všetko, čo je na tanieri, aby vlastne išli na to tak postupne a tiež, aby to bolo vlastne o tom, ako sa to dieťa cíti, aby mu poskytovali taký bezpečný priestor, prijímajúce prostredie, ale zároveň, s takým ohľadom vlastne aj na to ochorenie. Říkala jste, že by se to nemělo točit kolem toho jídla Mhm. jenom, třeba u toho oběda. Jaké další věty by třeba okolí, rodina nemělo používat, když mluví s člověkem, který poruchami příjmu potravy vlastně trpí? Asi by ho nemal úplne chváliť, hej. Schudla si, vyzeráš skvele, alebo to je len o tom, aby si sa naučila správne jesť, veď jedz normálne, čo ti v tom bráni, akoby aby to neboli také tie kritické, tie podmienujúce, vety. A je tiež ako dôležité, aby ten človek nehodnotil vzhľad človeka, či niekto schudol, pribral, pretože ako sme hovorili, že to nie je vždy o tej hmotnosti. Takže aby nechválil to, čím má vlastne ten človek problém, lebo tí ľudia potom chvália vlastne to, s čím človek bojuje. Hmm. Co byste vzkázala divákům, divačkám, které nás zrovna sledují a třeba jim tam bliká takové ta červená kontrolka, ale nemají odvahu se na někoho obrátit, s někým si o tom popovídat. Co byste jim vzkázala, jak byste je třeba namotivovala? Ja by som im odkázala, že, ich hodnota nie je na dne toho taniera a že ich hodnotu neurčuje ani to, koľko budú mať kila, alebo kde sa bude nachádzať, tá ručička na váhe, že sú omnoho viac, ako si myslia a že napriek tomu, že bojujú so svojimi démonmi a so svojimi kritickými myšlienkami v hlave, tak tá pomoc existuje. Že je veľmi dôležité sa o tých veciach porozprávať a o tých veciach zdieľiť s niekým, aby mohli vlastne na sebe rázať, aby mohli pracovať, aby im to jedlo nezobralo takú lásku k sebe a aj k životu. Říkala jste, že vlastně mě zarazilo, že už opravdu Mhm. šestileté děti mají s tímhle problém, jak s jídlem, tak s obrazem sebe sama. A já bych se možná zeptala, co my jako rodiče můžeme udělat pro to, abychom u toho dítěte třeba do toho 6. roku Mhm. života vybudovali zdravý vztah k jídlu a co naopak děláme třeba špatně a buduje to v těch dětech špatný vztah k jídlu. Tým, ako pristupujeme k deťom a k jedlu, tak vlastne vytvárame aj náhľad na to zdravie. To znamená, že ak dieťaťu učíme ho, ja neviem, od malička, daj si ovocie, je to pre tvoje zdravie, ja neviem, v škôlke sú spolužiaci chorí, daj si vitamín, je to pre tvoje zdravie, momentálne to potrebuješ, tak to dieťa sa naučí vlastne, že áno, toto budujem pre svoje zdravie, aby som sa mal dobré, aby som bol zdravý, aby som bol fit. Ale ako náhle nútime to dieťa zjesť toto, aj keď nechce, aj keď momentálne na to nemá chuť, napríklad, ja neviem, nútime ho jesť kôprovú polievku, keď kôpor neznáša, hej, Mm. tak vlastne vtedy budujeme k tom dieťati práve ten obraz toho, že musíš čo zjesť, lebo inak bude zle. Že akoby tam budujeme aj tú stránku sebavedomia a toho, že mám to dieťa rád len keď bude dobré. Že Mm. to má akoby taký hlbší význam v tom, že to dieťa si vytvára vlastne presvedčenia o sebe. Že potom to jedlo neberie ako niečo, čo má mať z toho radosť, alebo neberie to niečo ako zdroj tej energie svojej, ale berie to niečo ako to musím spraviť, aby bolo dobre. To znamená, že vlastne práve tam prichádza tá regulácia emócií. Tam už je to o tom, že to dieťa robí niečo na silu, aby maminka bola spokojná, alebo teda aby mohlo ísť, ja neviem, pozerať rozprávku, lebo inak bude pri tanieri sedieť ešte 20 minút, ak to neurobí, Mhm. ak to nezie. Ono jakoby celkově není dobré a ono dneska jsem ráda, že se to hodně i promuje na těch sociálních sítích, vlastně dělí jídlo na dobré a špatné. No. Jo, že vlastně je hodně maminek, já samozřejmě to chápu, taky jsem maminka, jede vlastně v takovém tom stylu, že hlavně žádné sladkosti, žádné cukry, ale ono se to často potom vymstí právě v momentě, kdy to dítě dostane první kapesné a prvně co tak jde do obchodu a koupí si sladkou limonádu a sušenku, Áno. protože vlastně mu to bylo celou dobu odpíráno. Je to tak? Áno, zakazované, presne, zakázané ovocie chutí najlepšie. Mhm. A áno, je to o tom, že čím viac zakazujeme, tým väčšie pnutie po tom sladkom alebo po niečom nezdravom. Príklad
napríklad dieťa, ja neviem, v pubertálnom veku, no čo si ide prvé kúpiť? Čipsy a energetiku alebo niečo Mhm. podobné, hej, ale ak to zakazujeme, tak to bude mať ešte väčšiu chuť na to. Takže áno, je úplne v poriadku dať si, ja neviem, cukry, tuky, všetky také možno aj tie nezdravé veci, ale v miere. A práve tam je ten rodič dôležitý, aby povedal: "OK, dajme si, ale možno nezjesť celý balík, ale dáme si kúsok", aby nahradil aj, nech dá sladké, nech dá nejakú čokoládu, ale k tomu pridruží, ja neviem, možno ovocie, alebo nejak tak ako zdravo nazerať na to jedlo a učiť vlastne to dieťa od malička tým zdravým stravovacím návykom a nie to, že vlastne to jedlo je nepriateľ a to jedlo je niečo, čo škodí. Mhm. A tiež je dôležité, ako vlastne rodič sa stravuje, hej, lebo to dieťa vlastne aj pozoruje to v tom rodinnom prostredí, ako ten rodič je. To znamená, že aj tie návyky, ktoré sú už v rodine, sú dôležité. Řekli jsme, že sociální sítě tomu hodně škodí, nebo Mhm, přispívají tomu, že vlastně tyhle poruchy vznikají. V dnešní době ale opravdu na těch sociálních sítích se hodně ukazuje. Třeba jsou influenceři, kteří ukazují tu realitu, mhm. že když si sednou, tak nemají ploché bříško, že vlastně mají tu celulitidu a tak. Jak by teda ty sociální sítě podle vás mohly pomoct ještě víc v tom, aby k tomu nedocházelo? Aby normalizovali naozaj, že to ženské telo sa mení, pretože mala som aj klientku, ktorá mala 11 rokov, dospievala, hormonálne menila sa, tvár tela sa menila a vôbec akoby nechcela prijať to, že jej telo sa bude meniť. Takže možno aj taká tá psychoedukácia a taká tá normalizácia, že aj to ženské telo sa mení nielen možno ja neviem, v 30 rokoch a po porode, ale mení sa aj v tom období dospievania a takisto u chalánov, zbudovanie svalovej hmoty a tak ďalej, že aby možno tí influenceri, aby tí ľudia, ktorí sa venujú takémuto zdravému životnému štýlu, aby nazerali na to nie len cez ten obraz dokonalosti, ale aby hovorili možno aj o tých negatívach, ktoré sa s tým spájajú a aby hovorili presne o takých tých veciach, s ktorými sa stretáva každý človek. Hmm. No, jakoby tady je opravdu důležité třeba s těmi dětmi o tom mluvit, ať už my jako rodiče, ať už my jako pedagogové ve školách, nebo my psychologové ve školách třeba. Pokud nevíte jak, tak já bych vám doporučila, naši psychologové z naší poradny vytvořili skvělý časopis Mojráček pro děti, kde se vlastně poruchám příjmu potravy věnujeme. Jsou tam přímo doporučení pro rodiče, jak s těmi dětmi citlivě o tom mluvit, doporučení pro pedagogy, jak si toho všimnout, jak dál třeba zalarmovat tu rodinu, pokud si nevšimla, nebo jak zapojit ty další odborníky. Takže určitě bych vás odkázala na koupi jak elektronické verze, tak i té tištěné. A pro klienty starší, kteří nás poslouchají a třeba doteď si nebyli jistí, jestli tu pomoc mají vyhledat nebo nemají, bych vzkázala, nebojte se, nemusíte na to být sami. Můžete se objednat třeba tady ke skvělé magistře Ingrid Molnárové nebo k jakékoliv jiné psycholožce nebo psychologovi z naší poradny, který se právě tomuto tématu věnuje. A já vám děkuji dnes za vaši pozornost, děkuji tady Ingrid a budu se těšit příště. Právě jste byli součástí dalšího dílu našeho podcastu Duše na dlani. Pokud se vám dnešní epizoda líbila, dejte nám like. Sdílejte ji s těmi, komu by mohla pomoci a nezapomeňte nás odebírat, ať vám neunikne žádný další díl. Těšíme se na vás příště.